Je prvý deň v decembri, pripravené sú najnovšie správy. Vitajte. Príslušníci ministerstva vnútra, oddelenie boja proti organizovanej kriminalite a policajnej správy Nový Sad v spolupráci s prokuratúrou pre organizovaný zločin a vyššou verejnou prokuratúrou v Novom Sade chytili 8 členov organizovanej kriminálnej skupiny, ktorí sú podozriví, že od februára do septembra tohto roku organizovali nedovolený tranzit pre 138 migrantov, ktorí prechádzali cez Srbsko a páchateľ im pomáhali nelegálne prekročiť hranice s Maďarskom, Chorvátskom a Rumunskom. Tým teda sú podozriví, že sa dopustili trestného činu prevádzačstva a nelegálneho prekročenia hranice. Podozriví pochádzajú z miest Belehrad, Nový Sad, Beška, Kula a Vrbas. Predpokladá sa, že za pašovanie migrantov sa obohatili nelegálnym finančným ziskom medzi 1000 až 6000 eur na jedného migranta. Je podozrenie, že členovia skupiny na území Srbska obstarávali osobné a nákladné autá, ktoré prerobili tak, aby sa vo vytvorených špeciálnych priestoroch dali pašovať osoby. Pri prehliadke ich bytov polícia našla aj 2 sáčky s podozrivým práškom podobným amfetamínu a droge MDM. Našli aj škatulku s rastlinným obsahom, pravdepodobne marihuanou, váhu na precízne váženie, necelých 10 000 eur, 14 mobilných telefónov, 13 SIM kariet, 3 pištole, 3 vzduchovky, 2 rámy na pištoľ a obranný sprej. Podozriví boli zadržaní na 48 hodín a bude proti ním vznesené trestné obvinenie. Republiková vláda na dnešnej schôdzi schválila rozhodnutie o obmedzení cien základných potravín. Podľa neho cena slnečnicového oleja nesmie prevýšiť 219,99 dinárov za liter, kryštálový cukor kilogram maximálne 114,99 dinárov a múka typu T400 kilogram maximálne 84,70 dinárov. S cieľom predísť veľkým narušeniam a zachovať životnú úroveň obyvateľstva, vláda obmedzila aj ceny ropných derivátov a vzhľadom na to, že sa zvýšili obchodné náklady hospodárskych subjektov obchodujúcich s ropnými derivátmi, zvýšili aj maržu, ktorú si môžu započítať. Platnosť rozhodnutia o dočasnom zákaze vývozu euronafty N590 predložili na ďalších 15 dní a do 31. januára budúceho roka bol povolený vývoz 24 000 tón drevených peliet. Srbiagaz zverejnil nový cenník, podľa ktorého sa zemný plyn pre verejnú dodávku od 1. januára zvýši v priemere o 11% bez DPH. To znamená, že domácnosti a ostatní malí odberatelia plynu budú za kilowatthodinu namiesto doterajšej ceny 3,42 dinárov platiť 3,79 dinára. Zvýšenie sa týka tarify za energiu, pričom tarify kapacita a platba za odberné miesto zostávajú nezmenené. Uvádza sa v oznámení podniku Srbiagaz. Dnes sa začalo podávanie žiadosti a novú jednorázovú štátnu pomoc vo výške 5000 dinárov. Je určená pre mladých ľudí vo veku od 16 do 29 rokov, ktorí sa môžu prihlásiť do 15. decembra. V prihláške treba uviesť rodné číslo, číslo občianskeho preukazu a názov banky s účtom, na ktorý vláda zaplatí peniaze do 20. decembra. O prvú pomoc v hodnote 100 eur požiadalo 1 060 000 mladých ľudí v minulosti, takže vláda očakáva veľký záujem aj tentoraz. Minister financií Siniša Mali vyzval mladých, aby využili túto príležitosť, najmä teraz, keď je obdobie pred vianočnými sviatkami. Bez prihlasovania finančnú pomoc dostanú len tí, ktorí sú vo výkone väzby a tí, ktorí prijímajú sociálnu pomoc. Všetci ostatní záujemcovia sa musia prihlásiť. Tohtoročný úsmací sa od dnes do 30. decembra môžu vyjadriť, ktorí z 5 ponúknutých testov budú skladať na záverečnej skúške. Okrem testov z matematiky a materinského jazyka v rámci skúšky budú riešiť aj test zo zvoleného predmetu, na ktorý sa možno prihlásiť priamo v škole alebo prostredníctvom portálu Moja stredná škola. Treba si vybrať jeden z 5 predmetov – dejepis, zemepis, chémiu, biológiu alebo fyziku. Do 30. januára bude možné zmeniť svoje rozhodnutie priamo na portáli a v prípade objektívnych príčin to bude možné aj priamo v škole do 31. januára.
Zajtra sa v konferenčnej sále Športového centra futbalového zväzu Srbska bude konať prednáška o aktuálnej kvalite vzduchu v Starej Pazove. Ako povedala Alexandra Patenkovičová z občianskeho združenia Za zdravšiu obec Stará Pazova, v novembri sa konala prvá prednáška, ktorá bola zameraná na tému kvalita vzduchu v Starej Pazove vzhľadom na spaľovanie komunálneho odpadu. Druhá prednáška sa bude konať zajtra o 18. hodine. Rozoberať sa bude aktuálna kvalita vzduchu a vzhľadom na skutočnosť, že v teréne na rôznych lokáciách je rozostavaných vyše 10 meračov kvality vzduchu, občania si môžu aktuálny stav ovzdušia overiť na internete. Dnes si pripomíname Svetový deň boja proti AIDS. Pri tej príležitosti prebiehali viaceré akcie a stretnutia zamerané na zvýšenie povedomia o stave, liečbe a starostlivosti nakazených pacientov s dôrazom na prevenciu a sociálnu dimenziu. Tiež si pripomíname obete tejto choroby, ktorých počet už prevýšil 36 miliónov. Podľa údajov z Inštitútu pre verejné zdravie doktora Milana Jovanoviča Batuta v Srbsku bolo od roku 1985 evidovaných celkovo 4500 prípadov nakazenia HIV vírusom. V tomto roku pribudlo 152 nových pacientov, čo je o štvrtinu viac než v rovnakom období vlani. Ide predovšetkým o ľudí vo veku 20 až 49 rokov. S cieľom poukazovať na význam sexuálnej ochrany, ako aj pravidelného testovania sa na vírus HIV a zamedzovania každej formy diskriminácie, Srbsko vypracovalo stratégiu pre prevenciu a kontrolu HIV infekcie a ochorenia AIDS do roku 2025, ktorej úlohou je predovšetkým zníženie mortality a zveľaďovanie kvality života pacientov. Okrem iného sa v nej hovorí aj o dostupnosti terapie v Novom Sade, Belehrade, Kragujevci a Niši, ktorú hradí Republikový fond pre zdravotné poistenie. Niekedy boli škvarky, masť a slanina potravou pre chudobných, boli dostupné všetkým a ceny boli priateľné. Dnes je situácia celkom opačná, tieto výrobky natoľko zdraželi, že si ich mnohí nemôžu kupovať tak často, ako by chceli. Často sa však rozoberá aj otázka, nakoľko kvalitné sú dnes tieto výrobky. Škvarky sa stali lahôdkou, cena na tržnici sa pohybuje okolo 1500 dinárov za kilogram, no cena niektorých druhov škvarkov sa šplhá až do výšky 2600 dinárov za kilogram. Preto ich kupujeme len na gramy. Ako povedal Rajko LS z Vojky, ktorý pravidelne na tržnici škvarky predáva, spomína si na časy, kedy sa v každom dvore chovali ošípané a z jedného 150 až 200 kilogramového brava sa získalo po 50 kg masti a škvarkov. To, čo zvýšilo, sa dávalo aj dobytku ako potrava. Dnes sa počet chovateľov drasticky znížil, v jednej ulici sa nájde len pár domov, kde chovajú ošípané a s tým súvisí aj príliš zredukované množstvo masti a škvarkov. Všeobecné zdražovanie tovaru malo veľký vplyv aj na zdraženie škvarkov. Dávame vám do pozornosti detský divadelný festival 3x D, ktorý sa tohto roku bude konať v netradičnom termíne v sobotu 10. decembra so začiatkom o 10. hodine. Vstup je voľný a pozvaní sú všetci žiaci, rodičia a milovníci divadla, aby prišli podporiť divadelníkov na javisku. Organizátormi festivalu sú Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov a Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka a projekt podporil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. V nedeľu 4. decembra o 18. hodine sa v Starej Pazove v Evanjelickom chráme Božom bude konať ekumenický koncert, na ktorý vás teraz pozve pán farár Igor Feldy. A tohto roku budeme mať ekumenicko-diakonický koncert, na ktorom nám vystúpia predstavitelia z troch cirkví, teda z našej slovenskej evanjelickej cirkvi, bude to chór Tília, potom zo srbskej pravoslavnej cirkvi budeme mať jedného pojca a z rímskokatolíckej cirkvi zo Zemunu, už naši tradiční hostia, chór svätej Cecílie. Bude to viac menej vianočný obsah a veríme, že budeme prežívať krásne aj také kultúrne aj duchovné chvíle, tak srdečne pozývam našich divákov, aby sa zúčastnili tohto koncertu, a to aj z toho dôvodu, že je to diakonický alebo humanitárny, to znamená, je vchod voľný, ale kto chce, môže nechať podporu finančnú pre naše siroty v Kenii. V
piatok oblačno po celý deň bez slnka a aj bez dažďa, len oblaky. Teplomer bude ukazovať hodnoty od najnižšej jednotky po maximálnu šestku. Slabší vietor zafúka priamo z východnej strany. Dnešné správy uzatvorí Slávia a Budislav. To sú mená z vojvodinského kalendára, ktoré oslavujú meniny dnes a zajtra. Dnes Slávia, zajtra Budislav. Štvrtkové správy končia. Príjemný večer.